Pán Bartoš, mohli by ste divákom vysvetliť, čo sa nachádza tu pod touto plachtou? Ale áno, to je prosím vás pekne čelný univerzálny kombajn, tzv. ČUK 171. To je aj skratka toho, tá jednička, to je prvý prototyp z roku 71. Je to univerzálny kombajn určený na hlbinné dobývanie uhlia, a to razením chodieb obdiaľnikového profilu, ale aj na dobývanie uhlia novou dobývacou metódou, tzv. chodbicovaním, alebo anglicky nazývané room and pillar. Vyvinul som ho v 71. roku v snahe, aby sme pomohli hospodárnejšie dobývať uhlie, pretože naše náklady na dobývanie boli obrovské a už za môjho pobytu v Amerike som bol žiadaný, aby som sledoval pomery v Amerike a som ich sledoval, zistili som otrasné, neuveriteľne vysokoekonomické prípady. A teda podľa toho sme potom aj uvažovali dobývať uhlie u nás. Stroj vyšiel na podivu výborne, ako malo prototypov. V prvom rade som ho robil len 3 roky. Od prvej čiary na narysovacie dosky až po opustenie dielne. Samozrejme mal som podmienky, nesmiem ma nesmie preháňať, mudrovať. Ja budem zodpovedný za robotu, zodpovedný za termín, za kvalitu výrobku. Všetko mi bolo splnené, koľko potrebuješ bol. Hovorím okolo 7 miliónov korún. V tom čase to bol veľký peniaz. Ale v porovnaní to bola len polovica z toho, čo by bol na to potreboval iný podnik, napríklad Ostroj Opava, ktorý takéto veci robil, ale žiaľ neurobil. Stroj sme uviedli do činnosti za 3 roky, hovorím od prvej čiary, a už 4. januára 1974 sme ho nasadili v bani. No, bolo to prvé dielo slovenských technikov aj slovenských robotníkov. Veď sme ho urobili tu v Prievidzi, v Banskom výskumnom ústave, a veľmi úspešne nám pomáhali aj susedné banské podniky, aj závody ťažkého strojárstva. Prevádzke sa dobre osvedčil, veď dokázal za 16 minút vyraziť 6 metrov chodby, alebo za hodinu 24, ale 24 metrov sme si nemohli dovoliť, pretože by nás to bolo zavalilo tam vystužovanie. Ale tak 16 metrov sme za šichtu dávali a to bolo teda denne 48 metrový postup. To bol výkon, aký sa nezaznamenal. Pravda, že v prevádzke som mal potiaž, že bol som znemožňovaný najrôznejšími spôsobmi. Neboli mi dávaní ľudia na obsadenie, potreboval som k tomu 7 ľudí, mne dali 3, 4, 5 ako kedy, a drevo na vystužovanie takmer živelne. No skrátka robilo sa tak, aby som bol znemožnený. Nakoniec ešte situácia skomplikovala, že keď mi bol udelený patent na to, tak sa kto začal s papalášou domáhať spoluautorstva. Hovorím pre Boha, veď vy ani neviete, že som to robil niektorí, ani čiaru ste o tom neurobili. No hej, ale my sme ti dali na to peniaze. Hovorím, dajte si patentovať to. To sa pravda, že patentovať nedá. Tak som sa dostal do nemilosti a ja aj kombajn. Bol vynesený ortil nad nama, kombajn zošrotovať a mne existenčne znemožniť. Lenže ja som tiež mal svojich kamarátov, bránil som sa. Nakoniec som sa ubránil, že kombajn sa dostal do severných Čiech, ináč určený na zašrotovanie, a v Čechách mali za úlohu nájsť nový spôsob povrchového dobývania uhlia menšími strojmi, ako sú kolesové rýpadlá. To som tam bol potom pozvaný na 4 roky, tam som robil, predovádzal kombajn a dosiahol som veľkého uznania. Samozrejme, kolesové veľkorýpadlo má 5000 tun váhy. Za hodinu dáva 2000 tun uhlia. Je to obrovský kolos, ale ja som s týmto malým strojom, ktorý má len 30 tun váhy, teda 180 rázy menej, dokázal som dať až 15-20% z výkonu toho. Inžinier Bartoš nám ukázal aj svoje kráľovstvo v pivnici svojho domu, kde vzniklo veľa jeho vynálezov.
Pán inžinier, vy ste zostrojili aj lietadlo Vírnik. Mohli by ste nám povedať niečo o ňom? Áno. Vírnik je to najmenšie, najjednoduchšie a najpochuťkovejšie lietadlo. Odlietal som mnoho vrtulových a krídlových lietadiel, ale toto je jedno z nich najlepšie. To obyčajne to najlepšie prichádza na konci. Je to podobné ako helikoptéra. Nemá to nosné krídla, má to na vrchu veľkú vrtulu, asi 6 metrov priemer, ale táto vrtula od helikoptéry nie je poháňaná motorom. Tá vrtula sa točí aerodynamickými silami, ktoré vznikajú od doprednej rýchlosti tohoto vírnika dopredu a túto rýchlosť udeluje vzadu motorček, v mojom prípade je to Warburg, není najvhodnejší, lepší je Volkswagen, no a samozrejme sú aj lepšie motory. Osobne toto lietadlo som dal dohromady za 200 hodín. Som urobil za 200 hodín nosný rotorový celý list, systém, prerobil som motor, postavil celý tento stroj, no a samozrejme otázka bola skúšať to. Nemal som žiadnu komisiu, žiadnych poradcov. Aeroplán, než ide do vzduchu, to musí komisia odskúšať. Ja som mal jediného brata, reku Jozef, poď, až by sa mi čosi stalo, aby som mohol sanitku pripraviť a prípadne pohrab zariadiť. Ale Nemali ste strach? Vôbec nie. Ja som čakal, kedy konečne ten deň príde. No, a kde ste ho skúšali? Presne tu na letisku, jak sme išli. Dostali sme červenú na Bojnickej ceste. Zastal som, ide okolo človek, prosím vás, čo je to? Hovorím, aeroplán. Ale čak to nemá ani krídla, to si nelámte hlavu s ním. Kam idete? Idem na letisko. Viete čo, ja mám ísť do nemocnice, ja som doktor Arvaj. Ale ja radšej idem s vami na to sa pozrieť. Pán doktor, sadajte, budete jeden člen mojej komisie. Ideme ďalej, zase sme dostali stop. Po ceste išiel kaplán na náboženstvo do Bojníc, do Opatoviec. Pýta sa, čo je to. Pán kaplán, nezdržujte, je to aeroplán, kam idete skúšať. No ja idem do Opatoviec na náboženstvo, ale ja idem radšej s vama. Chcem to vidieť, pán kaplán, sadajte. Už mám vlastne celú komisiu skôr skúšovnú. Ešte mi chýba hrobár a zvonár. Takže ste boli celá partia. Ako to dopadlo? No, nedopadlo to dobre. Tentokrát, žiaľ, to viete, ako vždy s novou vecou, zlobilo to. V ktorom roku to bolo? V 72. roku. A odtedy ste koľko spravili takýchto vírnikov? No, len jeden, ale letov som urobil mnoho, tak ale 250, ale to boli len lety priamo na letisku. To bolo zakázané, to bol dokonca trestný čin, tak ako mať doma kanón alebo gulomet. No a nakoniec aj som neušiel pozornosti. Predsa ma niekto udal na ministerstvo vnútra, ale bohužiaľ už nemôžem lietať, je koniec se mnou a hockomu ho do ruky nedám. Ale slúži ako výstavný model a slúži ako vzor a hlavne minulosti mnohým českým takýmto staviteľom lietadiel, konštruktérom. No, alebo boli prípady, viete, že napriek tomuto, že je to jednoduché lietadlo, dá sa na tom aj zabiť. Ono, jak máte 10 cm nad zemou a 100 km rýchlosti, to už ste kandidátom smrti. A to máte naviac roztočenú kosu nad hlavou. Teda musí sa s ním robiť veľmi rozumne a musí to byť urobené v poriadku. Vy ste mali aj letecký vzor. Kto to bol? Áno, bol to náš slávny generál Milan Rastislav Štefánik. Bol mi vzorom od detstva, vlastne odtedy, čo som sa dozvedel jeho meno a videl jeho fotografiu. Bol mi vzorom ako pilot, to ma najviac fascinovalo, ale potom som prenikal ďalej, zaujímal ma ako vedec a som si povedal, že tohoto človeka v živote musím okopírovať a aspoň do poli dosiahnuť. Dal som sa na tú cestu. Koľko vynálezov máte už patentovaných v tejto chvíli? Presnú evidenciu neviem, ale myslím, že ich bude tak k 50, 47, 50. Viete, je to obrovská robota, evidenciu toho viesť a ja, bohužiaľ, ani neviem sa presne o tom vyjadriť. Celkové takých nápadov mám asi 300 registrovaných, ale štátom uznaných a so štátnou stuhou a pečaťou je ich, tak hovorím, do 50.
Pán inžinier, vy už máte 76 rokov a za sebou veľmi pestrý život. Mohli by ste divákom prezradiť, na čom pracujete teraz v tomto období vášho života? No, nápadov mám ešte z minulosti hodne. Žiaľ, už musím upratovať, končiť, ale zaujímam sa jedným vážnym nápadom a to je ešte pokračovanie môjho kombajnu Čuk, ovšem Čuka zdokonaleného, ktorý by mal aspoň 8 až 10 násobné použitie, teda bol by mnohoúčelový, zatiaľ čo Čuk je len jednoúčelový. Ja ho nazývam tiež Čukom s označením EŠ so šnekovým dobývacím a nakladacím organizmom. Tento kombajn by našiel široké uplatnenie pri povrchovom dobývaní cementu, vápenca, dolomitu a podobných horní pre výrobu cementu a ďalších výrobkov, čo sa dneska robí zložitým spôsobom s trhavými prácama. Táto mašina by to robila jednoduchým priemočarým spôsobom. A tu sa zatiaľ končí životná púť človeka, ktorému častokrát nadávali do bláznov, ktorý sa v 47 rokoch bez znalosti reči a so 42 dolármi vo vrecku vybral pokoriť Veľkú Ameriku. Vynálezcu, konštruktéra, človeka, ktorému sa splnil detský sen. Pán Bartoš, vy ako významný vynálezca, ktorý prešiel Ameriku, bol v Rusku a neviem kde ešte všade, čo by ste poradili mladým ľuďom, ktorí majú tiež nejaké nápady a chceli by začať niečo vymýšľať? No, by som im radil, aby mali radosť zo života, aby mali chuť do roboty, aby mali vytrvalosť a keď budú mať toto, budú mať vlastne všetko. Lebo len pracovitosť a vytrvalosť je jediná legitimácia, jediný kľúč, ktorý otvára brány do celého sveta.